Prednedávnom sme vysielali o filatelistovi Jaroslavovi Valentínovi, ktorý sa venuje filatelistickej mládeži v Devínskej Novej Vsi. Tento zberateľ známok navštívil so svojimi mladými filatelistami ateliér Mariana Komáčka. Prečo? Lebo akademický maliar Marian Komáček navrhuje aj známky. O tom, ako vzniká známka, porozprával Marian Komáček mladým filatelistom vo svojom ateliéri. Priviedol ich sem Jaroslav Valentín, filatelista z Devínskej Novej Vsi, ktorý zasvetil zbieraniu známok celý svoj život. Ako to vy vnímate, že v Devínskej existuje človek, ktorý pripravuje podklady pre známky? No, je to pre mňa prekvapením. Stretol som sa s ním náhodou na pošte, keď som vedúcu pošty pucoval, prečo nemajú aj iné známky, len výplatné. Vtedy sa mi pán Komáček prihovoril a tak sme sa dali dokopy. Slovo dalo slovo a Marian Komáček pozval pána Valentína i s mladými záujemcami o filatelistiku do svojho ateliéru. Aby vedeli, ako sa tvoria známky, koľko je s tým práce, aby sa poučili o tvorbe a mali lepší vzťah k ním. Prihlásili sa mi do krúžku, to sú vlastne deti, ktoré už druhý rok chodia do filatelistického krúžku. Zbieraš známky, prečo? Lebo ma to baví, robím to rád a s chalanmi, je to zábava nad tým. Na tom najviac baví? Vidieť ich v tom albume, koľko ich tam je, pokope, je to zaujímavé. Zbieral to môj dedo a mne sa to páčilo, keď som bol aj malý. Prečo zbieraš známky? Pretože ma to baví a je to také inšpiratívne pozerať sa na všetko, čo je v nich zobrazené a tak. A tá inšpirácia, to si nejak zdedil alebo si začal sám? No ja som niektoré známky zdedil po starom otcovi a zvyšok som potom sám rozširoval. Moja sestra zbiera, lebo ma to baví. No, nie ste konkurentky so sestrou, máte rovnaké známky alebo máte zvlášť každá? Jaké máme rovnaké, ale nejaké máme iné. Záujem u detí o známky je veľmi malý. Musia mať doma podporu u rodičov. Pokiaľ majú podporu, tak záujem je. Alebo keď začnú zbierať v 8, v 9 rokoch sami od seba, len tak, čo im príde pod ruku. Vtedy záujem je. Ale u nových, u tých, ktorí nezbierajú známky, je to vzácnosť. Deti teda väčšinou inšpirovali k zbieraniu známok rodičia či starí rodičia. Niekedy tomu však bolo i naopak. K filatelii som prišla už ako malé dieťa a priviedla som vlastne k tomu aj mojho otca, ktorý sa stal potom veľmi vášnivým zberateľom. Ale vráťme sa do ateliéru, kde Marian Komáček vysvetľoval deťom, ako vznikajú technické návrhy jeho známok. Motorka sa takto najprv vyleptá, potom tam dorábam tie tieniky všelijaké. Ale ako pekné, také zaujímavé motorky, keď som prekrižil, farebné vznikli. A furt som nebol spokojný. A nakoniec potom jednu som vytlačil a už to bolo. Dostal som zákazky, tieto známky, niektoré robiť, a to boli emisie technické pamiatky. Takže čo sa týka automobilov, motoriek a technických pamiatok, takže to mne dávajú robiť väčšinou. Tie všetky šrouby, trúbky a takéto veci, to je proste veľká inšpirácia. To vo mne vyvoláva takú tú energiu pri práci. Ty ako dcéra človeka, ktorý vyrába známky, zbiera známky? Nie. A prečo nezbiera známky? Lebo neviem, nejak ma to nezaujíma. Tatina to proste je viac zaujíma než mňa. Nie, že by ma to nezaujímalo úplne, ale môjho tatina to viacej zaujíma. Otec Marian sa nám pochválil aj unikátnou sériou známok. No, mám ja nejaké známky, čo som nazbieral, ale mám aj takú, čo mi prišla poštou z Belgicka, asi nemali takú veľkú hodnotu a potešili ma, že mi nalepili všelijakých vtáčikov, takže toto je taká rarita poštová dnes. Takýto filatelistický bombónik Vary dokáže prilákať deti k tejto zaujímavej záľube. Deti je veľa, stačí urobiť nejakú besedu, len bohužiaľ nemáme vedúcich, ktorí by s tými deťmi pracovali, lebo dneska všetci sa nejak naháňajú za tou robotou a s tými deťmi nechcú nejako ľudia pracovať.
Tak som veľmi rada, že aspoň pán Valentín sa našiel a začal s tými deťmi robiť, lebo v podstate som bola na tú filateliu bratislavskú sama. Stretnutie tvorcu známok akademického maliara Mariana Komáčka s filatelistickým dorastom napovedá, že filatelii v Devínskej hádam svitá na lepšie časy.